Tak ďakujem pekne, som veľmi rád, že som tu a že môžem pôsobiť v tomto veľkom tíme pre mňa a prvé pocity sú super, spravili sme testy, pozrel som si mesto trošku a štadión a som veľmi nadšený z toho, takže len dobré správy. Tak moje silnejšie stránky na ihrisku sú v 16 byť a hlavne na prvej tyči a tam to upratovať do sita, ale dobre mám sklepnutie v strede pola a hlavne v tej 16 sa pohybovať a hrať nohami. To mám silné. Tak ja verím, že si pomôžeme navzájom, že tým pomôže mne a týmu hlavne gólmi a dúfam, že ma zoberú spoluhráči k sebe a že vytvoríme dobrú partiu a že môžem tu potešiť divákov a že budeme vyhrávať. Tak nedávam si nejaký cieľ, ale dúfam, že čo najviac, ale hlavne, aby Rosenborg skončil čo najvyššie v tabulke. Veľmi sa teším na chalmi, už som sa s niektorými aj stretol a sú veľmi priateľskí a dúfam, že to tak bude pokračovať ďalej, keď doladíme ešte moju angličtinu, tak verím, že si pomôžeme navzájom, ale veľmi sa na to teším, na ich spoluprácu, jak sa budeme doplňať. Tak viem, že keď sa povie u nás na Slovensku Rosenborg, tak každý vie, aký je to klub. A aj pre mňa osobne je to veľký klub, bol tu Marek Sapara a vtedy to tu bola Liga majstrov a verím, že sa k tomu vráti tento klub, ale veľmi viem, že tu podporujú aj charitu, aj deti, takže to je veľmi pekné, a uvidíme, čo bude ďalej. No. Ďakujem veľmi pekne a verím, že sa odďačím divákom a klubu, že mi dali šancu.